Ale kľudne. Máš svetlo? Ale tu na to nedá. Vykradnú ťa. Svieť mi! Svieť mi! Svieť, ty kokot! Svieť! Kiko, svieť! Počkaj, musím sa tu robiť. Rýchlo svieť! No. A to fotku si... Svieť mi! Ja normálne svieť. Ja jebe, na to čo kokot. No piču vidím. Však ja tam idem, ale... No na to máš telefón, na to vidíte. No. Ale Dá, to máš to svetlo. Iba kúsok chodí. Ideš do piče, Kiko. Nie, že mi to tam spadne do vady. Počku tomu iba kúsok, vieš. Však takto babika. Takto. Tam. Tak, sviečky. Šutíme. Počkaj ešte. Nie, tebe ti ma ohryzne. Aha, takto, hlava, kamo. Čo to neostrí? Jebe? Ale takto, babika, no. Poď, nejdete sem za mnou, kamo, poďte sa. Ja idem,